je prevencia dôležitá? A čo to slovo vlastne znamená? Volám sa Veta Sinovická a dnes vám poviem viac o prevencii ako takej, pretože som našla zaujímavé video, ktoré vás určite bude zaujímať. Ako som už spomínala, biofotonický skener meria hladinu antioxidantov v našich bunkách, ako keby je to vlastne taký detektor lži o výžive. A tento údaj vlastne tých antioxidantov v bunkách je veľmi dôležitý preto, aby sme vedeli, v akom stave je naše telo a ako má vlastne imunitu. A samozrejme, človek, keď sa zmeria, tak nameria sa buď v nízkych hodnotách, stredných alebo vysokých. A tie vysoké sú veľmi dôležité, pretože pri tých vysokých hodnotách vlastne už organizmus naberá, teda imunita spúšťa samoregenerovacie procesy, ktoré same potom opravujú všetko poškodené v našom tele. Ako som už spomínala, biofotonický skener vznikol v roku 1900, teda viac menej myšlienka alebo spektroskopia, na ktorej pracuje vlastne tento skener, vznikal v roku 1930, pretože indický vedec Raman vytvoril spektrometriu, dnes sa volá Rabanová spektrometria, dostal vlastne Nobelovú cenu za fyziku a za tento objav, pretože táto spektrometria sa nevyužíva práve len v tomto biofotonickom skeneri, ale dnes napríklad sa používa na to, aby vedci zistili, aké napríklad plyny sú na niektorých planetách, aké je tam ovzdušie, aká je tam voda, alebo na letiskách. Dnes sa už skenuje, čiže ak má človek v fľaštičke tekutinu, touto spektrometrou sa zistuje, či je tam napríklad nejaká naozaj tekutina, alebo či to je nejaká tekutá bomba. Čiže aj v tomto prímysle vlastne sa využíva. A biofotonický skener vznikol v roku 2005 v Hensmanovom protirakovinovom inštitúte. Spoločnosť Nuskin, divízia Pharmanex, ktorú zastupujem, vyhrala v tom čase vlastne veľkú súťaž, pretože Hensmanov inštitút vyhlásil súťaž, že biofotonický skener získa tá spoločnosť z niektorých farmaceutických spoločností, ktorá bude pre nich najzaujímavejšia. A nakoľko spoločnosť Pharmanex mala už v tom čase synergický reťazec LifePack Plus na trhu, tak vlastne oni získali tender na túto technológiu. A teraz som vlastne aj zistila, že keď ja som vstupovala do tohto podnikania v roku 2011, tak niekoľko rokov spätne slovenská televízia uviedla video, na ktorom doktor Kálaj v prevenčnom centre svätej Alžbety v Bratislave volá ľudí do prevenčného centra, aby si prišli práve tento biomarker, čiže hodnotu antioxidantov v bunkách zmerať. A teraz vám toto video pustím. K lekárovi netreba chodiť až vtedy, keď máme ťažkosti. Napriek tomu, že to všetci dobre vieme, málo kto to dodržiava. Navyše za preventívne prehliadky treba platiť. To, že prevencia môže prispieť k záchrane života, vedia aj v Onkologickom ústave svätej Alžbety v Bratislave. Práve tu majú prístroj, ktorý určí, či nie je vaše telo odolné proti rakovine. Ramanov analyzátor je akýmsi detektorom lží o výžive. Laser presvieti kožu a lekár hneď vie, či sa zdravo stravujete. Poručujeme dávky spotreby zeleniny sa pohybujú okolo 97 kg na osobu na rok. Na Slovensku je to len 50% z toho množstva. V ovoci to vyzerá veľmi podobne. Prístroj zmeria, či máte v tele dostatok antioxidantov, ktoré vás chránia pred voľnými radikálmi. Ak nie, riziko vzniku rakoviny je vysoké. Lekári preto odporúčajú, aby ste v rámci preventívnej prehliadky absolvovali čo najviac vyšetrení. Reálne vieme človeku za krátky čas a rýchlym a málo zaťažujúcim spôsobom vrátiť zdravie. Dôležité je, aby lekár onkologické ochorenie zachytil včas. Zároveň liečba takéhoto ochorenia je o mnoho lacnejšia pre poisťovne, to ak by ten človek čakal s tým ochorením a prišiel, až má nejaké príznaky, tam už liečba môže znamenať radové do 100 000. Preventívna prehliadka pomohla odhaliť také ochorenie, ktoré by mohlo spôsobiť rakovinu prsníka, takže som veľmi spokojná. Podľa lekárov by ste na preventívnu prehliadku mali prísť aspoň raz za 2 roky. Na všetky vyšetrenia vám postačí 1 pracovný deň. Zuzana Gulová, Slovenská televízia. Takže keď mne hovorili o tomto projekte a povedali mi, že môžeme takúto technológiu doma
teraz je vlastne už tretia verzia, ale ja som sa stretla s tou druhou a toto je na tých snímkoch bola prvá verzia biofotonického skenera. Takže doktor Kálej mal tú prvú verziu, ja som začala pracovať pred 12 rokmi s tou druhou verziou a som veľmi rada, že dnes je už tretia verzia prenosná do kabelky a práve táto verzia je veľmi dobrá, pretože sa dá prenášať, vie sa to merať, má to baterku, čiže viem merať hoci kde, aj kde nie je Bluetooth alebo nejaké Wi-Fi. A práve tento biofotonický skener, ja som bola veľmi rada, že ja s ním môžem pracovať a že mi ho firma vlastne zapožičia, pretože naozaj ja si myslím, že je veľmi potrebné, aby v každom väčšom meste na Slovensku a nielen na Slovensku, v 53 krajinách sveta, kde má vlastne firma infraštruktúru, aby bol takýto skener, pretože ľudia sa potrebujú verať, ľudia potrebujú vedieť, ako sú na tom s tou ochranou vlastne svojich buniek a s tým, ako majú antioxidačnú ochranu a ako sú na tom práve s tými samoregenerovacími procesmi a či už majú tie hodnoty, aké majú mať. To je dane všetko. Dovidenia.